Čaute, čaute všetci. Čauko Maťka. Ahoj Jarka. Tak, milí naši poslucháči, sledovatelia, dnes sme sa rozhodli ukončiť, nie náš profil, ani nič. Nie, zatiaľ len septembrovú ságu na tému povinné osoby a ich povinnosti. Ale my ostatní, pre ktorých to môže mať nie úplne takýto veselý koniec, poďme si ju pozrieť do konca. Dnes sa budeme rozprávať na tému zverejňovania zmluv, faktúr a objednávok. A už dosť bolo vážnosti, poďme trošku aj s humorom, ale vysvetľovať. Poďme najprv na zmluvy. Dobre, Maťka, poď nám povedať, čo so zmluvami, či zverejňujeme, kedy, ako, čo sa nás týka, netýka. Takže tí, ktorí neviete, či ste povinnou osobou alebo nie, tak si kľudne pozrite náš predchádzajúci diel, kde sme si to vlastne povedali. No a kde? Predsa v našom centrálnom registri zmluv. Takže najskôr... Áno, ďalší register, aby sme už nemali ich dosť, máme ešte ďalší. Áno, takže najprv si musíte zriadiť konto v tomto registri. Bankové? Nie, tam ja si nebudú posielať. Dobre. Reklamný blok pre register zmluv. No a ešte mi tak napadlo, Jarka, že ak príjmam verejné prostriedky bez zmluvy, tak napríklad tie obľúbené 2%, pri ktorých sa zmluva neuzatvára, mám žolika a môžem ho použiť, nemusím zverejňovať. Povieme si, kedy teda zverejňujem objednávky. Sú teda dve základné všeobecné pravidlá, ktoré sa viažú k zverejňovaniu objednávok. Prvé platí, že objednávky nemusím zverejňovať, ak sa týkajú zmluvy, ktorá je povinne zverejňovanou. No a kde ich zverejňujem? Aby to nebolo také jednoduché, nie v spomínanom obľúbenom novom registri, ale zverejňujem ich na webe. Samozrejme už prvé dobré rady a názory na školenia, ktoré mám za sebou, sa pýtali, že teda a nie je na mieste začať sa zamýšľať nad tým, že by sme ten web vypli, keď vlastne používame aj tak viac menej sociálne siete a iné komunikačné prostriedky. No a čo teda faktúry? Čo tie sú od macochy? Však aj oni chcú niekde vysieť, nie? Tak, čo s nimi? Kde ich zavesíme? Budeme ich vešať? Áno, budeme ich vešať, ale nie tak, ako sme naznačili. To iba akože v rámci srandy. Aby sme to trošku odľahčili. Odľahčenie, presne. Povieme si nejaké základné teda pravidlá pri zverejňovaní faktúr. Môžeme si dať konkrétny príklad, aby sme si to vedeli lepšie predstaviť. Ako povinná osoba, čiže už začínam teda tým kľúčovým, že už v tejto chvíli som povinná osoba a uzatvorila som zmluvu o dotácii. Môžu ešte nastať dve otázky v súvislosti so zverejňovaním faktúr a zmluv. A prvou je, že čo ak sa zmluva uzatvára medzi dvoma povinnými osobami, či sú povinné ju zverejniť obidve strany, alebo stačí iba ak jedna ju zverejní. Takže nestačí to, bohužiaľ, musia obe tieto povinné osoby zverejniť túto zmluvu v centrálnom registri zmluv. Podľa mňa ešte máme pre vás taký plamienok nádeje, ktorý tu horí v tejto septembrovej ságe. Pretože 15.8., teda 15. augusta stala taká vec, že teda verejný ochranca práv podal na ústavný súd podanie týkajúce sa tejto veľkej novely alebo tohto veľkého mimovládkového zákona, s ktorým súvisí aj táto novela zákona o slobodnom prístupe k informáciám, ktorá nám všelijaké tieto povinnosti pribudla a trošku nám nabalila starosti. Uvidíme, ako sa zachová ústavný súd v tejto veci, ale každopádne, pokiaľ nemáme nejaké vyjadrenie ústavného súdu, prípadne nejaké pozastavenie účinnosti a takéto podobné procesy, tak ten zákon a povinnosti s ním spojené bežia normálne ďalej. A na záver tohto dielu vám chceme opäť úprimne a zo srdca poďakovať za vašu podporu, za to, že nás podporujete, zaplatili ste si náš profil na Hero Hero, sledujete nás, kľudne nám môžete posielať aj ďalšie otázky, môžete nás odporúčať známym, budeme vám vďačné. Stále nás to ešte baví, napriek tejto zložitosti. A celkom sa aj zabavíme pri tom natáčaní. Často, keby ste videli, to sú celkom dobré možno scénky. Niečo aj uvidia, niečo možno postriháme. Na Silvestra. Tak pridajte sa k nám a buďme spolu aj naďalej. Bez risku, v nezisku.